Žil som, no moje srdce priadalo, ako by svoju druhú časť hľadalo. Boli občas nejaké malé náznaky, no počase sa rozplynuli ako mraky. Nastala raz jedna malá návšteva, kde pred očami sa mi objavila očarujúca deva. Nebola to hneď iskra žiarivá, ktorá by hneď rozpalila plameň. No do mysli sa mi zarýva myšlienka na krásny prežitý deň. Vnútro sa rozochvelo a malo neustále pred očami obraz, že to nežné stvorenie chce stretnúť ešte raz. Vravím si, však sa jej ozvem ako, však to viete, však existujú sociálne siete. Spýtal som sa na telefónne číslo, že skúsime naplánovať zo pár dianí. No odpísala: prepáč, ale ostaneme zatiaľ iba pri písaní. Popravde som takúto odpoveď nečakal, no odpovedal som si sám: no čo, ideme ďalej, však som už hoc čo preskákal. Neuzdávame, ideme ďalej, posledná umiera vždy nádej. Po pár dní písania nasledovali dni nadšenia. Nastal deň stretnutia, naskočiť vo svojom živote na novú éru. Zrazu som mal vyplne prázdne miesto a aj krásnu dceru. Má totiž malé krásne dievčatko, brčkavé, blondiavé a zlaté ako malé šteniatko. Láskou mojich dievčat som sa rýchlo opil, rolu otca som hrdo chopil na výlety do Prešovského kraja. Už som nechodil sám, už sme chodili traja. Čakali na spoločné chvíle, no niekedy nepríjemné, ale aj milé. Prišiel čas, kde sa naše cesty na určitý čas rozišli. Pre oboch to bola veľká skúška. Pamätáš na moje slová? Mňa nezaujíma leporelo, ale knižka. A tak sa naše cesty opäť stretli a pokračujeme spoločne v čítaní knihy života. Vedel som, že toto bolo do môjho života dáno, a tak sme si jedno ráno povedali áno. Odvtedy ma nezaujíma žiadna iná. Po roku si mi dala syna, a tak si vážime každú spoločnú hodinu. Ďakujem Bohu za moju rodinu.